Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa a dneska budeme hrať Roblox. Konečne sa mi ho podarilo spustiť aj toto som editoval vtedy, keď som točil mojich 24 hodín krátkých, čiže jo, no, možno to vyjde neskôr alebo skôr, ale malo by sa to tak prepojiť. Čo ideme hrať, bro? Máme si... Choď predsa tam. Zahráme si... Bro, ja neviem písať takto. Ja co máme? Simulátor, čoho si zahráme? Plávania, swimming. Dobre, dneska budeme hrať swimming simulátor. Bro, už mi tu hraje hudbička. Neviem, taká Ja som trapný, viem. Díky. Díky za potešenie. Som videl už takého youtubera, že tu tak plávete. Veľmi rýchlo plávem. Ja nevidím cez to, ale dobré. Ja si furt myslím, že to je tak kde. Bro, jak to rýchlo išlo? Ja neviem. Jak to rýchlo ide? Teraz bude rýchle. Dobre, ideme, dobre. Už máme aspoň tu takú silu, ideme plávať. Prečo tu je X-ko? Dobre, to je jak rýchly. Jo, to je jak rýchly, bro. Ja mám pekný skin, vám poviem. Jak mám stíhať také rýchle, bro? Bro, skoro. Bro, jaké to je rýchle? Mne sa seká ruka, ja nemám boky. Keby ste videli, kam môžete, tak by ste si hovorili. OK, mám tu tak. On dáme spin. Prečo v každej minihre? V každej minihre je buď spin a ja som dostal 35 plus, čo koľko, ja neviem, plávania. A tu ako podľa toho. Prečo tu nie je na toto? Ja musím podľa toho, hej, plávať. Kam to je taký cheater klik, vám poviem, že... Dobre, ideme preč, ideme si zaplávať, ideme... Jo, konečne. A mám mať, píšete mi, že... No, nepíšete mi nič, ale chápete ma? Že raz ste mi napísali, že majú iný content. A už mi nejde plávať. A super, tak ako nedoplávam ani do konca, alebo čo? Čo si mám skúpiť nejakého peta, alebo čo? Hej, jasné, za tieto, ne? A ty sa skľudne, musím dať tápko, aj caps lock mám zapnutý, neviem na akú blbosť. A tu mám tieto, čiže Ečkom nie, more nie. Ja neviem prečo, ale musím spať. Nie. Tu. Bro.
nerobia zvuk, čiže neviem. 3 vedľa seba, to bolo nice, very good, nice. Ale, že mi boli ruka, čiže ideme normálne. Musíme odpočínuť, hej, aby sme boli dosť dobrí na ďalší kole, ty kokos. A jo. Jak to cítite z mojej strany? Som zlý youtuber, alebo dobrý? Povedzte mi na rovinu. A ja už môžem ísť toto plávať inde. Jo, ja už môžem tu plávať. Bum. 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 Mám dať cheater click. Dobre, už máme 1 kilo, čo ti šíbe, to ide strašne rýchlo. A ideme si zaplávať, jak správne. Ja v realite plávam za Aquacity Poprad a plávam veľmi dobre. Jo. Čiže... A už plávam konečne. Plávam strašne dobre, hej, aby ste sa pýtali a nebudem tu. Hrám aj futbal. Som závodný pretekár a ja som rýchlejší ako ty, čiže GG. Čakajte, počkajte chvíľu. Čo? Jo, bro, som späť po neviem koľkých rokoch, ale už by som to aj ukončil. Čiže jo, čaute. A... neviem, čo mám povedať, ty kokos. Tak čaute.